Nepozeraj okolo seba. Počúvaj. Mňa. Som hlas, ktorý nevidíš, ale možno ma poznáš. Dnes spolu pôjdeme na výlet. Nie ďaleko, nie na druhý koniec sveta, len do hlavy. Tvojej, mojej, každej. Uvidíš, kde bývajú emócie. Radosť, smútok, hnev, strach, nechuť. Tak čo? Si pripravený spoznať, čo sa odohráva v hlave? Ahojte. Ahoj, Riley. Ahoj. Už si prišla zo školy? Akí sú noví spolužiaci? Všetko nám porozprávaj. Spolužiaci a nová škola je fajn. Za ten jeden deň sa toho moc nestalo. A mali si dobrý obed? Nie si hladná? Spravím ti niečo na večeru. Ďakujem, mami. Obed bol fajn a nie som hladná. Idem do svojej izby. Dobre, my ťa teda necháme. Dnešný deň bol náročný. Odkedy sme sa presťahovali, všetko je náročnejšie. Nová škola, nové mesto, nový dom. Je ťažké si na to zvyknúť. Dúfam, že zajtra bude lepší deň. Riley, už je 2 hodín, bež si láhnuť. Idem, mami. Dobrú noc. Dobrú noc. Dobrú noc. Veď, aj sa večerajte. Presne. Vítajte v Rileynej hlave. Toto je naša centrála, v ktorej sa to všetko odohráva. Tu my emócie riadime Riley a rozhodujeme o tom, aký bude mať deň. Ja som jednou z nich. Moje meno je Radosť a mojou úlohou je robiť Riley šťastnú. Stále nemôžem uveriť tomu, že nám mama chcela dať brokolicovú zmrzlinu. Našťastie som tam bola ja a zachránila nás. Nemusíte mi ďakovať, ja viem, že som super. Toto je nechť. Nikdy nás nenechá zjesť niečo odporné a zariadi, aby Riley vyzerala vždy úžasne. Toto nové miesto je strašné. Nikto nás tu nemá rád. A Riley si nikdy nenájde nových kamarátov. Smúčka, neplač toľko, kazíš nám dobrú náladu. Smutok? Ten je tu tak trochu navyše. Zatiaľ sme nezistili, k čomu je dobrý, ale to nevadí. My som sa bála nových spolužiakov, ale nie sú až takí strašidelní. Musíme byť pripravení na všetko. Toto je strach. Je veľmi dôležitý, pretože dáva pozor na našu Riley, aby sa jej nič nestalo. Pozor, pozor! Uhnite mi z cesty. Nevidíte, že to snažím prejsť? Toto je hnev. Nenechá nikoho, aby nám skákal po hlave a zakladá si na tom, aby bolo všetko voči nám spravodlivé. Máme za sebou ďalší úspešný deň vetranení. Môžeme byť na seba pyšní. Vážení, môžeme sa pustiť do triedenia spomienok. No super.
hlave býva niekedy poriadne rušno. Každý tam chce niečo povedať, niečo cítiť. Aj vy máte niekedy v hlave cirkus? Práve v takýchto momentoch nás zachráni hudba. Tak teraz nechajme hovoriť hudbu. A skús si všimnúť, čo cítiš, keď počúvaš. Ela Lundáková zahrá na husle Menuet. Diana Pecnová na zobcovej flaute zahrá skladbu Thriller. Uvidíme aj tanečníkov Las Babas, ktorí zatancujú choreografiu Sprayer Fryer.
Čuje zápisnicu, vypisuje a zaťať opoťať. Za rohom sa tiene myhly, pýchajúci husné iny a zlodeji v cudzom byte vyňuchali vratky skryté, odtrhali plakaty, nič tu na nich neplatí. Zmenili si búzy vlasy, utiekli na falošné chytili sprejera, sprejera frajera, že písal na stenu sprejom ľubiča. Chytili sprejera, sprejera frajera, že písal na stenu sprejom ľubiča. Chytili sprejera, sprejera frajera, že písal na stenu sprejom ľubiča. Chytili sprejera, sprejera frajera, že písal na stenu sprejom ľubiča. A ja tiež. Tak keď už nemáme nič lepšie na práci, čo keby sme si pozreli nejaké staršie spomienky? To je ale nápad. Smučka, ty sa budeš pozerať z takého špeciálneho miesta. Tak? Toto je tvoj pomyselný kruh smutku. V ňom môžeš byť smutná, koľko len budeš chcieť. Ale nemôžeš výjsť z tohto kruhu. Ale ja som chcela byť Ticho mi, zapínam spomienky. Pozrite, tu sa Rári naháňa so svojimi rodičmi. Teraz sa ešte nevedela obliekať. Veľmi rýchlo sa naháňali. Teraz púšťam ja. Haha, museli sme ísť druhý, lebo henta sa predbehla. Aj tak sme boli najlepší. Čo riešite, veď sme si to užili. Teraz púšťam ja. Milujem narodeninové oslavy, ale bál som sa, že tam na nás niekde vyskočí klaun. Tak toto bola rozhodne najlepšia narodeninová oslava. Smučka, čo si to urobila? Veď som ti kázala, že máš zostať v kruhu. Prepáč, ja som nechcela. Nič nechceš, ale vždy tam pocházíš. Prestaň kričať, začínam sa ťa báť. Prestaňte sa hádať. Robia sa bez vás brázky. Určite sa bude dať nejako napraviť. Presne tak, takýto prístup sa mi páči, veď musíme myslieť pozitívne. Ti by sa to ľahko povie, lebo si radosť. Ale myslela som niekedy na to všetko zle, čo sa môže stať. Už len pri tej predstave mám zimomriavky. Ale prosím vás, veď keď to Smuťka pokazila tým, že sa toho dotkla, tak ja to napravím. No super! Ďaká tebe bude Rajina navždy samotná. Po chvíľu sa Riley zobudí a až potom budeme môcť hovoriť o katastrofálnych následkoch. Tak poďme tie spomienky nejaké opraviť, nie? Poďte, presne tak. A Smuťka, poď aj ty. Nie všetko išlo podľa plánu. Už to začína byť napínavé. V hlave našej hrdinky to vyzerá, že emócie si nevedia rady. Aj v hlave môže byť búrka. A hudba? Tá nám ju teraz ukáže. Vypočujeme si Katku Gašovú, Huga a Alexa Zelenaja, ktorí zahrajú na elektrickú gitaru a bicie Rock Mix.
palciky. Ďakujem, mami. Som rada, že nás mám. Poď. Tak to bol sen. Našťastie sa Riley zobudila. Vieš, niekedy sa aj v hlave môžu veci zamotať. Tak si teraz spolu oddychnime a započúvajme sa. Čo nám o pocitoch povie hudba? Laura Smetanová zahrá na zobcovej flaute skladbu z filmu Moulin Rouge. Natália Hrinová zahrá na klavíri skladbu Una Mattina.
Nemôžeme byť na seba hnusní. Môže sa to tak malo stať a my sa s tým budeme musieť zmieriť. Radosná pravda. Už sa stalo, čo sa stalo, tak na čo sa k tomu vraciať? Minulosť jednoducho zmeniť nedokážeme. Ako sa tu nemôžeme hnevať? Veď zničila našu Riley, to malé dievčatko, o ktoré sme sa starali od narodenia. Pozrite sa na seba. Vyzeráte, ako keby vám na nej vôbec nezáležalo. Nám na Riley záleží, ani vy neprestane. Smutka ju nezničila, iba ju zmenila, ale to nemení nič na tom, či sa o ňu budeme báť, tak či tak. Čo máme Smutke odpustiť? Áno, nezaškodilo by to. Predsa sme tým a musíme držať spolu. Smuťka, prepáč, že sme ťa vyčlenili z kolektívu. Boli sme na teba zlí a to vôbec nebolo správne. Odpustíš nám, prosím? Áno, samozrejme. Tá spomienka zmenila. Naozaj. Smutné a šťastné. Juchu, dokázali sme to. Zachránili sme Riley. Ale to by sme nedokázali bez teba, Smúčka. Predsa len si dôležitá. No a ja si myslím, že teraz by sme to mali poriadne osláviť. Tak šup. Vidíš, nemom a pritom nič nevyriešiš. Na budúce skús zachovať chladnú hlavu. No dobre, polepším sa. Tak predsa to šlo. Nevždy musí byť všetko len veselé, ale aj smutok môže byť dôležitý. Ale keď držíme spolu, zvládneme všetko. Riley to zvládla, emócie sa zmierili. A spomienka? Tá je teraz trochu smutná, ale aj šťastná. Hudba, ktorá príde teraz, to cíti tiež. Započúvaj sa. Sára Marečková a Dominik Samek zahrajú Tancuj, tancuj. A vystúpi aj detský folklórny súbor Kopaničiari so svojím programom.
výhľad, tak poďme už. Ale kade teraz máme ísť, keď sú dve cesty? No, ja si myslím, že tadiaľ. Nie, určite tadiaľ. Nie, určite tadiaľ. Nie, tadiaľ. Tadiaľ. Tak ste sa dohodli vy dvaja? Tadiaľ. Nie, tadiaľ. Určite tadiaľ. Tadiaľ. Tak použite rozum, keď sa neviete dohodnúť. Chalani, ja sa bojím. Poďme sa rýchlo volať skryť. Do čerta, jak s touto javorinou, na to sme sa vyšli. Stojím tu stáročia, pozerám okolo seba a vidím už roky takmer to isté. Ľudí so svojimi názormi a presvedčeniami, prikladajúcich sa raz na jednu, raz na druhú stranu, hádajúcich sa pre rôzne strany jednej ulice. Ľudí so svojím strachom, pocitmi, túžbami, problémami aj láskami, milujúcich i bažiacich, pomoci a bohatstve. A preto ja, duch Veľkej Javoriny, beriem vás pod svoju moc. Nech deň zmení sa na noc, zmení sa na noc, a pretestím vás, až dobehne vás do šťastný. Hájíček sa rozelie nám, môj jazyček sa rozvázal. Sme sa premiestnili v čase? No, mne sa asi sníva. Štípni ma! Au! Sedela som cez túto zimu veľkú v jednom starém prázdnem búku. situácie, móda a príležitosti. Ľudia majú však stále jednu hlavu, dve ruky a dve nohy. A hoci sa vedia s nimi hýbať v rytme hudby, stále sa nevedia rozhodnúť, do ktorej strany kráčať. Chalanínko, čo bolo? Ja už sa naozaj bojím. Ale čo? To sa nám len stalo. Aj toto sa mi zdá. Pozri, tam, od Javoriny. Vyzerá ako strašne dávno.
Stavajú, fľašu stavajú, kryštálové okná domov dávajú, domov dávajú, domov dávajú. ťažko, keď nemali ani čo jesť a stále museli za niekoho len bojovať. Ale pritom sa vedeli aj parádne zabaviť. A to sa mi ľúbilo. No ja neviem, ja by som v poddánstve žiť nechcela, veru. Pozrite, tu som tam našiel. To je dobrovoľnícka uniforma. Aká parádna. To sme zase v jakej dobe, tak túto šablu daj zase mne. Nedám sa mi. Daj mi ju. Diali sa tu veci. Štúr, Urban a mnohí iní. Z rôznych strán sa sem hnali za svoju slobodu bojovať. Poprvýkrát sa na mne Slováci zišli s učiteľom Samuelom Vilkovičom zo Slobotišťa. Ešte v 1845, aby oslávili vydanie prvého čísla Slovenských národných novín. Ak by nie Štúra, Urbana a ďalších, čo prišli po nich, dnes by ste sa v školách neučili po slovensky. Keď si vydobili svoj vlastný československý štát, postavili na mne v 1924 chatu a obnovili spoločné výlety. Lekár a národný buditeľ doktor Pavel Blahoskalický a sochár František Kúpeka takto nabádali ľudí, aby obnovili tie staré významné výlety javorinské.
Čarda sa tancovať. Svetkom mnohých bratských stretnutí. Oni sa tu vítajú? Myslíš, že nám aj niečo pracujú? Aha, veď sa už stávajú na niečo. Hey!
spoločnosti. Pokoj však netrval dlho a znova niektorí chceli znamenať viac ako tí druhí. Malči. Posledné československé zhromaždenie. Tobias! Tobias!
vás z mojich zelených stien. Ale dajte ľudia, aby vás nedobehol vlastný deň. Náš spoločný výlet hlavou sa pomaly končí. Ďakujem, že si dnes so mnou počúval, pozeral, cítil. Nezabudni, aj v hlave môže byť niekedy neporiadok, ale srdce nám vždy pomôže nájsť správnu cestu a ukáže nám, aký sme výnimoční, pretože každý z nás je unikát.
stačí len zachovať